Za týždeň ste ukázali, že všetko závisí od našej spoločnej odvahy. A že keď sa deje neprávosť, tak sa musíme spojiť a ozvať sa. Kto si myslí, že Jano Kuciak bol hrdina? Prosím, zdvihnite ruku. Ja si myslím, že jednoznačne áno. A keď sa pozerám okolo seba, tak myslím, že sa na tom zhodneme. Poďme sa však pozrieť na to, čo niekoho robí hrdinom. Pred pol rokom ma oslovili, aby som napísala rozprávku o Janovi Kuciakovi. Bolo to v rámci projektu Svetlo pod perinou, ktorý každý týždeň prináša rozprávku o nejakom inom slovenskom hrdinovi či hrdinke. Mohli ste si prečítať príbeh napríklad o Celeste Buckingham alebo Julovi Satinskom. Ako som písala príbeh o Janovi, čítala som si jeho staré blogy, myslela som na jeho súrodencov, rozmýšľala som, ako sa o tom raz budem rozprávať ja so svojou dcerou Margaretkou a už som sa blížila k tomu, aby som napísala to, čo v rozprávke nikdy nemá byť, že Jano bol zavraždený. Ale nevedela som to napísať. Myslela som na jeho rodinu. Takto pred rokom, v novembri, prišlo na protest Zaslušné Slovensko asi 25 000 ľudí. Bolo to tesne potom, ako médiá uverejnili správu, že nás, organizátorov, predvolávajú vyšetrovatelia znaka. Na konci zhromaždenia som aj s Margaretkou v nosiči, stála za Jurajom Benetínom, ako spieval hymnu a strašne som sa bála, že Margaretka začne plakať a že to ten mikrofón zachytí a naruším nejako tú chvíľu. Potom som prišla do backstageu, kde bola Janova sestra Majka, a tak sme sa zarozprávali, iba ako sa máme. Ja som jej ukazovala na Margaretku, že sa veľmi teším, že to prespala. A Janka na mňa, a Majka na mňa s vážnou tvárou pozrela a iba povedala, ja som dúfala, že sa rozplače. To by najlepšie vyjadrilo všetko. Obďaleč stáli Janoví rodičia, usmievali sa, no nikto z nás nepovedal to, čo tam viselo vo vzduchu, že Jano a Martina sa nedožili, aby mohli mať spolu dieťa. Niekto sa snažil tú situáciu zachrániť a hovoril Janovým rodičom, že pozrite, koľko prišlo ľudí, Jano zmenil Slovensko, musíte byť na ňo veľmi hrdí. A Janov otec iba povedal, že on bol na ňo hrdý už aj predtým. Ja som znova pocítila, ako intenzívne so svojím smútkom a bolesťou rodina Kuciakovcov žije a prišlo mi veľmi ľúto. A možno aj preto vám chcem teraz tu povedať, aby ste si všímali hrdinov okolo seba. Aby ste im to povedali, aby ste nečakali. A chcem vám aj povedať, že tých hrdinov je veľa, že ste nimi aj vy a že to, čo robíte, je dôležité už teraz a má to zmysel. Tak je to s hrdinami. Písala som rozprávku a nechcela som ju dokončiť, pretože by mala všetko. Bol by to príbeh o chlapcovi, futbalistovi zo Štiavnika, z ktorého vyrastol výnimočný investigatívny novinár, milujúci partner a láskavý syn a súrodenec. Čo teda robí niekoho hrdinom? Jano Kuciak bol hrdina preto, ako žil. A je škoda, že sme sa to zvedeli preto, ako zomrel. Keď sme na jar v roku 2018 začali organizovať protesty, stali sme sa skupinou, ktorá sa vlastne náhodou dala dokopy. Môj manžel vytvoril na Facebooku event spomienkový pochod za Jana a Martinu. Ozvali sa nám študenti z veľkého protikorupčného pochodu, že sa môžeme spojiť. Napísala mi moja kamarátka, tiež psychologička Táňa, že nám môže aj so svojím vtedy snúbencom pomôcť, ak by bolo treba. Môj kamarát Juraj ma zoznámil s druhým Jurajom, s ktorým som sa v deň pochodu videla prvýkrát. Ozývali sa nám desiatky ľudí z celého Slovenska a sveta, ktorí chceli zorganizovať pochody vo svojich mestách. Po nociach sme si vymieniali grafiku, texty, povzbudzovali sme sa, nikto z nás totiž nevedel, ako dlho to bude trvať a naozaj sme si mysleli, že po prvej akcii bude koniec. Takmer nikto z nás predtým nesedel za jedným stolom s hasičmi, policajtami či antikonfliktným tímom. Nevedeli sme, do čoho ideme. Po týždni, v sobotu, sme konečne poupratovali náš týždenný bordel
A potom v nedeľu, po vyjadreniach politikov a s miliónom eur na stole, sme zistili, že o mnoho väčší bordel je mimo našu domácnosť. Postupne sme si začali uvedomovať, že to bude dlhšie a že to budeme musieť asi potiahnuť dlhšie. Viackrát som v tom čase počula, že sme boli málo rázni, že sme mali byť tvrdší, že sme mali žiadať viac, že nič nedosiahneme. A chcem vám preto povedať, ako to vyzeralo o Jakuba v obývačke, keď sme tvorili naše požiadavky. Táňa mala otvorený laptop. Na našej prvej požiadavke o vyšetrení vraždy sme sa bez dlhších debat zhodli a začala písať druhú požiadavku. Najskôr napísala iba ako pád vlády. Podpísala potom moje meno, lebo prvý týždeň som riešila mediálnu komunikáciu ja a chcela, aby to bolo zrozumiteľné pre ľudí a malo kontinuitu. Ja keď som to videla čierne na bielom, pád vlády a pod tým moje meno, tak sa mi zatočila hlava a musela som odísť do druhej izby. Prišla za mňou Táňa, v tme sme sedeli na koberci a rozplakali sme sa. Počasom sme sa začali o tom rozprávať hlbšie, že to není o páde vlády, ale o hodnotách za tým. Že naozaj chceme mať vládu, ktorej môžeme dôverovať. Že naozaj chceme mať vládu, ktorá reprezentuje hodnoty, ktoré sa sami snažíme vytvárať. Bolo nám jasné, že si tú ťarchu musíme rozdeliť medzi seba. Ja som to nedokázala uniesť. Každý sám za seba sme si povedali, koľko tomu niekoľko mesiacov môžeme dať. My sme vedeli, že za 2,5 mesiaca sa nám narodí dcéra. Karolina mala pred sebou maturitu, mala aj húževnatosť je vlastnú. Juraj musel úplne ukončiť externú spoluprácu s organizáciou, ktorá ho aj živila. Povedal, že má našetrené a ide do toho. Vedľa nás stáli Táňa, Jakub, Lukáš, Robo, na druhý deň sa pridala Veronika. Po celom Slovensku, aj v zahraničí, boli ďalší ľudia. Viacerí z nich boli nasledujúce mesiace podpísaní pod mnohými vyhláseniami, ktoré sme robili. A každému z nich muselo predchádzať rozhodnutie, ktoré sme potrebovali spraviť. Pre mňa to bol jeden z najkľúčovejších momentov organizovania a som strašne rada, že sa mi zatočila hlava a včas som to pozastavila. Hovorím vám to takto, ako to bolo, s detailami, s našimi slabosťami, pretože viackrát sa v tom čase na nás organizátorov pozeralo ako na vševediacich. Dostávali sme a stále dostávame množstvo e-mailov, kde nám ľudia hovoria, čo všetko by sme mali zmeniť, za čo všetko by sme mali urobiť protest. Ja vám poviem pár srandovných. V marci v roku 2018, keď celá spoločnosť žila smrťou Jana a Martiny, tak mi napísal neznámy poľovník z Liptova, ktorý chcel, aby sme zmenili nejaký zákon v poľovníctve. Ale napísal mi aj neznáma žena z Bratislavy, ktorá chcela, aby sme zakázali používanie parfémov na verejnosti. A veľmi veľa ľudí nám píše práve s takýmito požiadavkami. Taktiež pri každej väčšej správe z médií nám ľudia píšu, aby sme niečo urobili, aby sme zvolali protest. A nie je to ľahké rozhodnúť sa, kedy ideme do ulic a kedy nie. Nie je to ľahké, pretože to vždycky vyžaduje veľkú investíciu od nás, takisto to nastavuje veľké očakávania, s tým možno veľké sklamania. Nie je to ľahké, pretože nikto z nás nie je profesionálny organizátor protestov, ak také niečo vôbec existuje. Na prvom celoslovenskom stretnutí, bolo to v Banskej Bystrici, sme sa videli prvýkrát. Dôvera medzi nami bola extrémne krehká, pretože to bolo deň potom, čo sme tu v Bratislave zrušili protest a ostatní organizátori mali právom pocit, že sme ich v tom nechali samých. Sedeli sme v kruhu a začali sme sa predstavovať. Som učiteľ a organizujem protesty tam a tam. Som predavačka a organizujem protesty v Rímavskej Sobote. Som prevádzkujem kaviareň a organizujem protesty v Leviciach. Práve po tomto kolečku všetok stres nejako opadol, pretože sme videli, že všetci sme iba ľudia, iba obyčajní ľudia, ktorých spájalo to, že nevedeli ostať ticho a museli niečo urobiť. Práve vďaka a kvôli takýmto ľuďom to bolo všetko možné. Po čase sa nám začali ozývať ďalší. Ozývali sa nám herci, hudobníci, vedci, učitelia, sestričky, univerzity, cirkvi, občianske organizácie, či dokonca farmári, ktorí prišli na traktoroch až z Košíc a doniesli spolu s nimi aj mrkvu a karfiol.
A viete, kto stával pódium každý týždeň v Bratislave? Boli to dobrovoľníci a ľudia bez domova. Vravím, boli to obyčajní ľudia, ktorí nevedeli ostať ticho a ktorých spájalo to, že potrebovali niečo urobiť. Vďaka ním to všetko bolo možné. Hrdinovia? Neviem. Chcem vám ešte povedať o niečom, o čom neradi rozprávame, no myslím si, že sa to týka nás všetkých. Chcem vám povedať o našich osobných limitoch. Limity. Niekedy som to slovo neznášala. Myslela som si, že ma strašne obmedzuje, že mi bere slobodu a že všetky limity treba prekonať. A verite mi, vravím vám to ako niekto, kto žil 3 týždne v čilskom pralese iba preto, že som si chcela vyskúšať, aký je život bez spoločnosti. S dvomi kamarátmi a bez udíc sme chytali ryby, aby sme mali čo jesť. Vravím to ako niekto, koho 7. mesiac tehotenstva nezastavil predtým, aby robil najväčšie protesty v modernej histórii Slovenska. Limity sú dôležité a je potrebné ich rešpektovať. Je dôležité byť si ich vedomý. Už som vám povedala o mojom kľúčovom momente pri podpisovaní požiadaviek. Áno, bol to jedna z mála ráz, kedy som si uvedomila svoj limit a prispôsobila sa mu. No s postupujúcim tehotenstvom a následným dieťaťom som tých limitov cítila stále viac a viac. Opakovala som si, že chcem, aby dieťa bolo súčasťou našich životov, nie ich stredobodom. Naozaj som verila, že môj život sa nezmení, že budem žiť rovnako, len s dieťaťom. Neznášala som, keď sa môjho manžela pýtali na politiku a mňa sa pýtali, či doma nášmu dieťaťu spievam. Doteraz mám výčitky, keď nedokážem ísť na poradu alebo nedokážem spraviť niečo, čo som povedala, že urobím a uznať si, že nevládzem, je pre mňa také ťažké, že sa teším, keď mám chrípku a aspoň objektívny dôvod si oddychnúť. Vidíte, sama sa to učím, žiť s limitami. No, myslím, že sa o tom málo hovorí, že v našej dobe sa žiada robiť viac, vedieť viac, chcieť viac, byť dôležitý a zanepráznený, a iba vtedy má človek hodnotu. Poznáte to? Ja som začala intenzívne pociťovať svoje limity práve s postupujúcim materstvom. Len veľmi ťažko som dokázala cvičiť svoju hodnotu, keď som prebalovala naše dieťa, zatiaľ čo ostatní robili všetky tie cool veci, ktorých je plný Instagram. Akoby byť mamou nestačilo. Spoločnosť nám to nejako dáva pocítiť. Mám veľmi dobré priateľky, tiež už mami, s ktorými sa o tom často rozprávame. A otázky, ktoré dostávame sú, a kedy ideš opäť do práce? A kedy chcete mať druhé dieťa? A čo robíš okrem mamičkovania? Musím povedať, že všetky tri otázky som dostala ešte v 6. nedeli. Vravím, ako by byť mamou nestačilo. Nevnímam naše dieťa ani to, že som mama, ako limit a chcem, aby to jasne zaznelo. No v našej spoločnosti, ktorá je postavená na princípoch, ktoré nekultivujú ľudskosť, ale súťaž, individualizmus namiesto spolupatričnosti, sa to ako limit javí. Povedzme si úprimne, robiť kolo kolo mlynské za 4 rínske sa na prvý pohľad vôbec nezdá také dôležité. Spomedzi organizátorov sme mnohí narazili na naše limity. Dieťa, stroskotané vzťahy, pokazané zdravie. No všetci sa snažíme ísť ďalej. Poďme, poďme, ešte to musíme potiahnuť, aspoň do volieb, máme zodpovednosť. A ja nad tým často premýšľam, pretože neviem, že či naozaj toto je správna cesta. Premýšľam nad tým, keď jedna organizátorka rieši každé zhromaždenie z vecka svojej práce. Nechce, aby ju vyhodili už z druhej roboty kvôli Zaslušné Slovensko. Premýšľam o tom, ako mama, keď viem, že organizátorka v žiari nad Hronom, je slobodná mamička a predsa príde na každú poradu. Hovorím vám to, pretože viem, že ak chceme zmeniť Slovensko, tak to takto nepôjde. Nemôžeme byť len skupiny ľudí, ktorí sa to snažia robiť na hrane svojich síl a možností, ktorí to robia po večeroch. Potrebujeme poznať svoje limity a mať dostatok síl v rámci nich na to, aby sme postupne a kontinuálne prispievali ku zmene. Potrebujeme to robiť nie pár intenzívnych mesiacov, ale niekoľko desiatok rokov. A asi v tom vidím hrdinstvo ja. Potrebujeme sa opäť spojiť a urobiť to spoločne. Byť hrdinami spoločne. Každý tam, kde má a vládze.
vo svojich rodinách, vo svojich profesiách, v tom, že sme mamami. V ruka v ruke s našimi limitami. Preto vám chcem povedať, aby ste si vybrali limity, ktoré vo svojom živote chcete mať, uistili sa, že ich chcete mať a staňte sa hrdinami nie napriek ním, ale spolu s nimi.